Čau, ja ťa vítam pri našom novom videu a ako už dobre vidíš, práve sa spolu pozeráme na aktuálny vrchol ponuky novej Rady 5, čiže i5 M60. Elektromobil s výkonom 600 koní, parametrami zrýchlenia 3,8 sekundy z 0 na 100 a veľmi pekným dizajnom, teda z môjho subjektívneho pohľadu. A ja ťa vítam teda znova na kanáli Medziplynu a ak sa ti naše videá páčia, ešte predtým, než začnem hovoriť o tomto aute, tak nám hoď určite odber a teda budem rád na konci videa za like na toto video a možno aj komentár, ak bude konštruktívny a bude k veci. Točíme už teda na novú techniku, ako aj v prípade SQ8, tak aj túto i5 M60 točím už na ručnú kameru Osmo Pocket 3. Trošku som prešiel z tej nepodarenej GoPročky, ktoré sa za 5 rokov nikam neposunuli, na trošku lepšiu techniku a len dúfam, že čoskoro aj Osmo prinesie Action 5, ktorá bude mať jeden palcový senzor ako aj táto Osmo Pocket 3, lebo ten obraz je o niečom úplne inom. Čiže poďme teraz k veci. Nová Rada 5. Veľmi veľa komentárov som videl k tomuto novému modelu a k jeho dizajnu. Ani nie tak tej prednej časti, aj keď teda tuto sa našlo tiež pár takých tých hejterských komentárov, hlavne čo sa týka tých svetiel, že už to nie je BMW a že to už čo má spoločné s Angelize a podobne. A poviem to aj druhýkrát v tomto videu, ale teda Angelize už v prípade BMW neexistujú. Začali to kopírovať iné značky, čiže aj BMW muselo trošku postúpiť ďalej a mne sa osobne ten dizajn tej prednej časti naozaj páči. Je to proste takéto typické BMW, ktoré bolo v tomto prípade obohatené o ďalšie prvky dizajnu BMW, alebo teda novodobého dizajnu BMW, ako napríklad táto preliačina pri znaku BMW, ako majú aj M-kové bavoráky, čiže M3, M4, tak niečo podobné aj tu. A v tom je teda zasadené logo BMW, ktoré je v tomto prípade s modrou obručou, a práve kvôli tomu, že je to elektrické. A potom tu máme prednú masku, ktorá je v prípade i5 M60 zaslepená, práve samozrejme z dôvodu lepšej aerodynamiky. A keď si všimneš, tak pod týmto pekným znakom M nájdeme pohyblivý časť, alebo teda pohyblivú časť. Tuto sa odklápa práve kvôli lepšiemu prúdeniu vzduchu k chladiču klímy, respektíve možno aj nejakému olejovému chladiču, lebo som zistil, že aj elektrické autá majú olejový chladič, aby chladili prevodovku. Aj tu jednostupňovú, aj teda vraj elektromotor, neviem ako je to riešené v tomto prípade, lebo okolo tých elektromotorov je naozaj veľmi veľa záhad. Inak potom v tej prednej časti už tradične nájdeme viacero nasávacích otvorov, aj teda v tej spodnej časti. Samozrejme tam sú potom tie aerodynamické lištičky. Tým, že toto je ako keby stále, nazvem to len základný model, nie je toto polokrvné M-ko, tak aj ten nárazník je tomu tak prispôsobený. Osobne sa mi však ten dizajn tej prednej časti naozaj páči a takisto aj tých svetiel. Takto z tej bočnej strany je na prvý pohľad zjavné, že to auto naozaj narastlo. A na dĺžku je o 12 cm dlhšie ako predchodca a aktuálne už atakuje 5 metrov, čiže dokopy to má 5 metrov aj 6 cm. A teda osobne sa mi naozaj krivky tohto auta páčia. Aj skrz to, teda, že je to niečo nové, je to niečo výnimočné a teda stále si to ale zachovalo takú tú svoju klasiku, napríklad ako tento už známy Hofmeister King, ktorý teda ostal pri Rade 5 zachovaný a teda je tu integrovaná aj číslica 5, aby si teda vedel, že to je 5. Aj keď teda zo súčasného portfólia sa to nepodobá naozaj, že na nič. A potom už tradične po vzore ostatných novodobých BMWčiek tu máme tieto zakomponované kľúčky, ktoré sú teda v karosérii a teda vyklapajú sa, ako tomu bolo niekedy. Už tu teda nie sú také tie klasické a teda BMW nevymýšľalo nejaké koleso nové, že by tam dávali tie výsuvné, vsadili na takú tú klasiku, ktorá bola už predtým osvedčená. V prípade tohto konkrétneho kúsku to potom nachádzame 19-palcové disky kolies, ktoré teda pôsobia na tom aute malo, priznám sa, lebo teda štandardne by tu mali byť podľa špecifikácie 21, ale tým, že je zima, tak je to na zimných 19-kách. A čo sa týka potom toho rozmeru tých pneumatík, tak sú tu 245/45 vpredu R19 a ten istý rozmer 245/45 R19 nájdeme aj vzadu, čiže aktuálne Square Setup. A v sérii to má mať vzadu širšie pneumatiky o trošku práve kvôli gripu.
Pod prednou kapotou potom nájdeme len takýto obrovský kryt motora, jak mi už drbe na hlavu, doslova drbe. A je tu len takýto kryt, okrytovanie, ktoré sa nedá nejakým spôsobom zdvihnúť. Je to viac menej len kryt, ktorý pod tým kryje nejaké útroby auta, ale teda v tomto prípade vlastne predný elektromotor. A tým, že je tu vlastne dvojica elektromotorov, pozerám, že toto tu máme otvorené, toto im zavriem. Nalievanie ostrekovačov celkom efektívne vyriešené a počkaj, tuto by bolo možno vidieť, a nie odtiaľ to je vidieť len menič napätia, to je to s tými oranžovými káblami, ale teda elektromotor bude asi kvôli vyváženiu v tej práve spodnej časti. Ako som už teda spomenul, sú tu dva elektromotory, predný a zadný. Ten zadný má výkon 340 koní, ten predný má výkon 261 koní. Celkový výkon v tom štandardnom režime to auto dáva 517 koní. V režime Sport je to až 600, čiže to je vlastne ten vrchol výkonu v prípade 5-kového bavoráku doteraz. A ak si všimneš, tak máme tu aj prvky M-Performance, čiže je to napríklad tento 0. bod na volante, alebo teda v tomto prípade tu nájdeme aj tieto karbonové kryty spätných zrkadiel už s tým typickým krídelkom známym z bavorákov rady M, čiže takto je to už riešené. Na prednom skle potom ešte následne nájdeme dvojicu kamier, z ktorého jedna slúži na sledovanie a monitorovanie priestoru pred vozidlom, keďže teda vie si tu navoliť tú rozšírenú realitu, kedy ti vlastne dáva pohľad z tejto kamery práve tebe na palubný počítač, respektíve na digitálny kokpit. Z tej zadnej strany je to potom už typická Rada 5, ale teda nie je už úplne taká typická. A samozrejme aj tu sa ten dizajn musel zmeniť a teda prvé, čo mňa tak osobne zaujalo v prípade 5-ky, je ako keby tento prelis. Keď si všimneš, ako plynulo nadväzuje ten C-čkový stĺpik na tú zadnú časť. Toto je vyslovene taký prvok dizajnu exteriéru, ktorý predtým nikdy BMW takýto nepoužilo a teda možno ti to môže pripomínať nejakú inú značku podobného zamerania. Čiže to je taká zaujímavosť a z tej zadnej časti, čo sa mne osobne ešte veľmi páči, je difúzor funkčný, ktorý teda nájdeme pod autom. Keď si všimneš jeho rozmery a ako ďaleko siaha, že teda vyslovene si tu inžinieri dali záležať na tom, aby to auto bolo aj aerodynamicky veľmi talentované a teda ten prítlak tu je riešený a teda vykonávaný práve takýmto relatívne veľkým difúzorom. Samozrejme teda koncovky výfuku tu už nehľadaj žiadne a tu už je vyslovene len toto. Ale teda akože taký celkom pekný dizajnový prvok, že naozaj zozadu to auto nabudzuje rešpekt. Čiže takto vyzerá BMW i5 M60 zozadu. A keď sa potom pozrieme ešte bližšie, tak tu nájdeme aj ďalšie také tie M-Performance prvky, akým je napríklad toto lípko zadné, kde teda je tiež imitácia, alebo teda povedal by som možno, že toto je reálny karbón zaletý v nejakej živici. A potom samozrejme logo M60, ktoré teda hovorí o tom maximálnom výkone 600 koní v tomto prípade a teda na druhej strane už potom klasický logo i5, ktoré teda odkazuje na túto Radu 5. A je to vlastne prvýkrát, kedy 5-ková Rada dostala aj teda elektrickú variantu, doteraz to bola doména vlastne 4-kovej Rady, čiže toto je ako keby taká premiéra. Na streche potom nájdeme takúto zvláštnu plutvičku, kde teda sú zakomponované viaceré antény. A toto, čo vidíš, je výrez práve čelného panoramatického strešného skla, ktoré je tu neotvárateľné. Je to vlastne pevné sklo, ktoré má len slnečnú clonu, ale aspoň túto dostalo. A tá plutvička je taká veľmi zaujímavá malička, čiže toto vyzerá pekne a s tou čiernou strechou sa mi to veľmi páči. Potom, keď sa pozrieme do kufru, tak ten nejako extra nenarastol proti predchodcovi, aj keď teda je tu trošku samozrejme o priestoru viac, hlavne teda pod podlahu, keďže tu máme aj priestor pre nabíjačky a potom už klasická taká doména Rady 5, kde teda si vieš aj zozadu sklopiť sedadlá a teda tým pádom si vytvoriť o mnoho väčší priestor. Kufor je tu samozrejme elektrický, to už teda v takejto triede musí byť, to už by som bez toho si asi predstaviť nevedel. Čiže čo hovoríš na zadok novej 5-ky? Zámerne nezačínam interiér túr spredu, ale zozadu, lebo teda aj tu
sa podľa mňa bude dosť ľudí voziť. A ja si pamätám predchádzajúcu 5, keďže my sme mali na test pred pár mesiacmi M5 predchádzajúcej generácie a pamätám si, že tu vzadu nebol takmer žiadny priestor. Ja som bol tak sklamaný priestorovo z tej Rady 5, že teda naozaj som si nepredstavoval, že auto, ktoré má takmer 5 metrov, by malo tak málo priestoru. Tu už to teda inžinieri úplne inak vyriešili, že ja keď si naozaj sadnem dozadu, aj keď teda teraz za spolujazdca, tak naozaj tu mám ešte veľmi veľa toho priestoru pred sebou. Vidíš, že teda naozaj tie sedadlá sú také pekne vybraté, aj keď teda toto je taký nejaký mäkčený plast. A je tu napríklad USBčko a ešte je tu aj držiak na takéto príslušenstvo na nejaký tablet alebo prípadne nosič na košele, ktorý si sem vieš dokúpiť. Potom v tej stredovej konzole nájdeme ovládanie štvorzónovej automatickej klimatizácie. Bohužiaľ v tejto verzii nemáme vzadu vyhrievané sedačky, čiže sú tu len vyslovene nastavenia teploty a teda či chceš automat alebo manuál a potom tu si vieš ešte predpokladám nastavovať dotykovo takisto ovládanie ventilácie. Akože toto je pekne vyriešené, páči sa mi tento systém, aj tento maličký displej je taký už moderný. A na dverách potom nájdeme kryt prémiového audiosystému Bowers & Wilkins, ktorý teda v tomto prípade má 18 reproduktorov a hrá takto. A nedokážem to samozrejme demonstrovať kvôli copyright strajku, ale teda myslím si, že tomuto verí, že Bowers Wilkins musí byť dobré. Samozrejme, čo sa týka spracovania tej zadnej časti, toto máme mäkčené, takisto mäkčené a toto už je. A nie, je toto také mäkčené, ale takým tvrdším plastom ako toto tu hore, ale stále tu máme mäkčené plasty. Čo ma trošku sklamalo, že aj vpredu aj vzadu nie sú tapacírované tieto priestory na fľašu. Čiže ako náhle si sem dá niekto kľúče, tak ti to hrká, leze ti to strašne na nervy. Trošku taký nezvyk bol aj to, že kľúčky sú tu ako keby z vrchu. Neviem, či ma chápeš, ale teda, že zvyknutý som ako keby takto chytiť kľúčko otvárať a tu musíš chytať naopak. Čiže to je trošku taký rozdiel oproti predchodcom. Samozrejmosťou potom sú roletky, ktoré teda sú na oknách manuálne, takisto aj teda v tejto časti. A potom nájdeme roletku aj vzadu, ktorá je teda elektricky ovládaná. A pokiaľ dobre viem, tak zozadu ju otvárať a zatvárať nevieš. Čiže vyslovene je ovládaná len z priestoru vodiča, takže trošku to tak ochudobnili ten zadok. A potom veľké panoramatické strešné okno, ktoré teda naozaj je obrovských, gigantických rozmerov a zaťahuje sa zvláštne, ale teda z prednej časti, čiže tá roletka nejde zozadu, ale spredu. A tu už máme teda pracovisko vodiča. Pozri sa na tieto vegánske sedačky. A BMW deklaruje, že už 100% ich z interiéru je z vegánskej kože a teda všetky materiály, ktoré tu boli použité, sú vegánske. A je to taký ten ich záväzok udržateľnosti do budúcich rokov, aj čo sa týka práve elektrifikácie a podobne. A na dverách potom už nájdeš už známy tento ambientný prvok, ktorý teda ide po celej šírke vpredu a ukážeme si to viac v noci. A na čo chcem teraz poukázať je práve ovládanie tých okien. Páči sa mi, ako je to keby tak pekne zaliaté v jednej rovine. Nič to nevytrča, nič tu neruší nejako. Tu máme teda ovládanie tej spomínanej roletky vzadu, samozrejme zamykanie zadných okien, klasika a teda v spodnej časti nájdeme otváranie kufra. Potom následne tu máme ešte zo pár ďalších, ale už dotykových tlačítok, kde nájdeme teda nastavenie sedačiek. A je tu potom ešte skratka, kde sa dostaneš ako keby k nastaveniu sedadiel v infotainmente, lebo teda aj tam sa dá niečo navyše nastaviť. A potom tu máme už len odomykanie a zamykanie a teda už známy prvok Bowers & Wilkins reprákov. A následne, čo sa týka nastavenia sedačiek, to je klasické. Nie sú tu ešte tie príplatkové sedačky, ktoré by boli aj masážne a kde by sa teda dala nastaviť aj tá kolíska toho operadla, čiže operadlo je tu v tomto momente napevno. Ale teda ako už je známe z BMWčiek, tak tieto sedačky sú veľmi dobré, veľmi komfortné a to ich tvarovanie je už tradične veľmi pevné a hlavne sa v nich naozaj pohodlne sedí, že aj po 4-5 hodinách z nich vystúpiš absolútne odpočinutý. To isté platí napríklad aj o opierke hlavy, ktoré si vieš takto už posúvať dopredu, ktoré teda vždy BMWčko malo a teda tak. Toto je jediné auto, alebo BMW sú jediné autá, kde si naozaj opieram hlavu. Že teda ja sa dosť hrbím, ale teda tu si naozaj tú hlavu opieram bez toho, aby som sa načahoval po tej opierke. A následne, keď sa vrátim sem, tak tu nájdeme ďalšie dotykové prvky, a teda tento pekný karbon, takisto zaliatý v nejakej asi živici alebo v nejakom epoxide.
A teda, čo je zaujímavosťou? Vidíš, nevidíš. Nie sú tu výduchy, respektíve sú takto zaintegrované a toto, čo vidíš, tento maličký otvor, tak to je práve výduch klimatizácie. Jeho polohu si ovládaš týmto tu zo spodu a dotykom ho takto zatváraš a otváraš. Taká akože naozaj fičúrka, ktorá teda je podľa mňa premakaná, teda ten interiér potom vyzerá úplne inak. V tejto konkrétnej verzii máme elektrický volant, ktorý však nie je vyhrievaný, čo je také trošku sklamanie. Musel som si sadnúť už donútra, lebo vonku ma išlo odfúknuť a teda moje oči to už cítia. Čiže toto je pracovisko vodiča, ako už vidíš, tak veľmi pekný volant, ktorý teda v tomto prípade je M-kový, aj s týmto 0. bodom, ako som už ukázal zvonku, a má pekné prešitie dvojfarebnou kontrastnou niťou po vzore BMW M. A potom následne je tu zopár tlačítok, ktoré však našťastie nie sú dotykové. Toto sú normálne fyzické tlačítka, ktoré ty vieš fyzicky stlačiť a ovládať, čiže nemajú ani takú tú haptickú odozvu, ako napríklad tie, ktoré sú tu na tomto stredovom tuneli. Tieto všetky tlačítka, ktoré tu vidíš, sú dotykové. Oni majú len takú odozvu, že ako náhle ich stlačíš, oni ťuknú, ale reálne sa absolútne nepohnú. To isté platí aj o tomto stredovom touchpade, čiže toto sa jedine fyzicky otáča, a teda my tu konkrétne máme tú edíciu, alebo respektíve príplatkovú výbavu s Clarity kryštálom, ako to mám nazvať, nepamätám si teda úplne teraz ten názov toho, ale vidíš, že je to taký kryštál, také kryštálové sklo, a rovnako aj volič automatu, tento joystick je z kryštálu, a potom aj ovládanie hlasitosti rádia a infotainmentu je tiež z podobného kryštálu. Veľmi pekne to však nadväzuje na to práve ambientné osvetlenie, ktoré je tiež ako keby vytvarované z takého nejakého kryštálu. Mi to pripomína, teda mi to tak evokuje, ako keby to robil Swarovski, ale teda vyzerá to naozaj pekne. A ako som spomínal, napríklad to ovládanie tej klimatizácie naľavo pri vodičovi, tak to isté nájdeme aj tu. S tým rozdielom, že v stredovom paneli máme ovládanie výduchov klimatizácie, respektíve ich výduchy sú aj z vrchu, toto, aj zo spodu tu. Čiže celý ten proces toho fúkania ide ako keby z dvoch separátnych otvorov. A potom následne s týmto si len nastavuješ ten smer, kam chceš, aby fúkali, a teda ovládaš si otvorenie a zatvorenie jednotlivých výduchov. Čiže toto je celkom naozaj pekne riešené. Čo sa mne osobne ani nepáči, ale nie som na to úplne zvyknutý, že tento priestor je otvorený. Myslel som si a hľadal som, že či tu náhodou nie je niekde nejaká roletka, ktorá by tento priestor zatvárala, ale nie. Je to stále takto otvorené. Je to trošku také zvláštne riešenie, lebo teda vždy som bol pri BMW zvyknutý, že si tie priestory uzatvárali minimálne pri tých vyšších radách. Rozumiem, keď to má napríklad X1, X2, ale teda v prípade 5-kovej rady mi to trošku ako keby úplne tak nereže. Ale to je len taký detail. Predo mnou teraz vidíš práve to AR zobrazenie, ktoré som hovoril z tej kamery, ktorú teda nájdeme v čelnom skle. Čiže toto je ako keby jeden z tých štýlov, ako si to vieš zobraziť, a potom si ty jednotlivo ako keby vieš prepnúť tie štýly zobrazenia buď na takýto menší, alebo potom máš ešte takýto, nazývam to, že úplne najväčší, ale teda v tom prípade tú ľavú stranu máš trošku orezanú. Čiže ja mám najradšej ako keby tento, kde mi teda ukazuje aj výkon, respektíve percento použitého výkonu, a teda v tej spodnej časti už tradične rekuperáciu. Čiže takto vyzerá nejako ten digitálny kokpit, ktorý v tomto prípade má 12,3 palcu, tento displej má 14,9 palcu, a je to samozrejme už ten typický zahnutý displej BMW, ako dobre vidíš. Čiže toto je celkom pekne riešené. Páči sa mi to, že si to vieš ovládať stále aj s tým iDriveom, čiže s kolečkom, ale teda poviem pravdu, že veľa vecí už v tom systéme je takých, že musíš ich ovládať práve dotykom. Čiže už ako keby ten iDrive v tomto momente až tak nepoužívam, lebo teda naozaj veľa tých prvkov toho ovládania je skôr už na takéto dotykové ovládanie. Takže to je, čo sa týka systému. Ten je inak prepracovaný, veľmi sa mi páči jeho rozhranie, je naozaj graficky spracovaný veľmi pekne, a teda tu sa stretávame už s tými novými fičúrkami, ako aj v prípade vyhrievaných sedačiek, čo som práve vyčítal v teste M4, že si človek nevedel kliknúť priamo takto na tú vyhrievanú sedačku a musel sa až rozkliknúť cez menu celej klimatizácie, až tam teda našiel potom prvok vyhrievanej sedačky. Tu už máme potom samozrejme ovládanie ventilácie zvlášť pre spolujazdca, zvlášť pre vodiča, a teda zvyšné nejaké nastavenie, a teda ak sa domnievam, ak sa nemýlim, tak tu je nastavenie zadnej časti.
Vidím to tu, nevidím to tu, nevidím to tu. Čiže vzadu asi si vedia nastaviť len... nie, tu je druhý rad sedadiel. Aktivovať so štandardnými nastaveniami, alebo teda automatický program a tuto si človek vie nastaviť potom aj vzadu sedadla a zablokovať prípadne to ovládanie. Takže to je čo sa týka toho infotainmentu. Potom inak zvyšok, čo sa týka tej mapy, navigácie, to už je klasika BMWčkarská. Máme tu potom naľavo nejaké widgety, ktoré si vie človek poprepínať. Je tu teda parameter jazdy. Teraz napríklad vidíš, tomu som sa ani nevenoval, ale 25,1 kWh na 100 km mám spotrebu energie a to bola vyslovene diaľničná jazda. Po meste dokáže to auto jazdiť za nejakých 23 kWh a mimo mesta aj za nejakých tých 20. Je tu ale docela malá baterka, len 81,9 kWh. Čiže na takúto kategóriu by som možno očakával trošku vyššiu kapacitu. Dobre, ja teraz navrhujem, poďme sa na i5 M60 odviesť a povieme si ešte viac parametrov za jazdy. Zatúlal som sa z i5 M60 aj na Pezínsku babu tým, že je to nejaké to mild športové M-ko, ktoré teda by malo aj mať športové vlastnosti, tak som chcel samozrejme to auto vyskúšať aj čo sa týka jeho agilnej stránky. A treba si uvedomiť v prípade M60-ky to, že toto nie je ako keby plnokrvné M-ko vytvorené priamo BMW M. Je to i5 klasická, ktorá ako keby dostala len M-Performance nadstavbu, ako napríklad poznáme benzínové varianty M550i. Čiže 50/50 hmotnosť, väčšie brzdy, vyšší výkon, relatívne odladený podvozok, natáčacia zadná náprava a poďme si to teda skúsiť. Ukážem vám launch control. Auto sa začne triasť a vyslovene vystrelí z miesta a ešte pred prvou zákrutou na Pezínskej babe máme 100. Nepôjdem rýchlo, lebo vidím, že je to také trošku ako keby slizké. To auto ale brutálne drží, aj napriek tomu, že má len 245 gumy vpredu aj vzadu. A nenechaj sa ako keby zmýliť tým, že je tu napísané DSC off, lebo to auto je aj tak stále limitované elektronikou a nepustí ťa na plný výkon zo zákruty. A neprišiel som na to, ako sa to dá úplne vypnúť, čiže predpokladám, že asi nedá. Nepustí ti to úplne tú srandu, ale teda na tú čistú stopu, aj na také trošku zahodenie v zákrute to úplne stačí. Trošku tu tie zimné pneumatiky síce trápim, ale no pomôžeš si, keď máš 600 koňové auto. No premávke je tu viac, než by som možno chcel. Milujem ten okamžitý výkon na tých elektrických autách. A to bez akého trápenia to auto ide dopredu, že na tých benzínových, aj keď sú to nejaké tie performance verzie so 4 litrami, tak proste tam je ako keby cítiť to, že počasie začneš už ten pohon trápiť a tuto nič, tuto stále by to išlo. Krásne si to hádže tým zadkom, tým 340 koňovým elektromotorom. Wow, akože naozaj, čo sa jazdy týka, veľmi krásne vyvážené. No nakoniec som sa v tých nastaveniach dopatral k tomu, že je tu aj nastavenie pohonnú zvlášť dynamiky jazdy a teda tento režim je najsurovejší alebo teda najviac odblokovaný, lebo je tu buď Sport Plus ESP alebo úplne DSC off. Čiže necháme to v tom DSC off a poďme si zopakovať Pezínskú babu z druhej strany. Začalo nám trošku kvapotať, takže nebudem to úplne preháňať na tých zimných pneumatikách. Chcem hlavne zistiť, akú má to auto takú tú prirodzenú dynamiku a tú agilitu v zákrutách. Veľmi sa mi páči ten charakter toho vyváženia 50/50 plus a s tým natáčaním zadných kolies, že naozaj pocitovo to auto brutálne prechádza ako po koleniciach zákrutu. A teda veľakrát v tej zákrute už za tým Apexom dám ako keby plný plyn, ale nedovolí mi výkon viac ako na 70% to tam nadávkovať. Je to možno práve ochrana pred
nejakou neželanou kolíziou, lebo teda ako náhle pustíš plných 340 koní na zadnú nápravu, tak samozrejme to trošku inak vystrelí. Ale teda veľmi pekne, slušne to drží. Tu pôjdem trošku pomalšie, lebo keď som išiel smerom dole, tak som tu videl nejaké väčšie zvery pri ceste, ale teda vôbec netuším, čo to je za zviera. To vyzerá ozaj jak kamzík. Čo to je za zviera? To je kamzík? OK, na bezinskej babe. Ale to všetko bola koza. To ma hlavne zaujíma aspekt týchto zákrut, kde je také prenášanie hmotnosti z jednej strany na druhú. Ak pozerám na rýchlosť, tak sú to trošku nižšie rýchlosti ako na M3 som tu išiel. Ale pocitovo, ty kokos, normálne mám pocit, že to auto ide brutálne rýchlo. Keby tu bolo ešte lepšie obutie a nie sú tu zimné pneumatiky, tak verím tomu, že to je úplne iná pieseň. No, až za zákrutou mi dalo tých 100%. Aj keď sa ukazovalo, že teda 100% tam je, ale reálny záťah som cítil až za tou zákrutou. Ako náhle vyrovná človek volant, vtedy dá 100%. Kým máš vytočený volant, tak bez šance nedostaneš to, čo chceš. Ale teda akože... Wow. Na brzdách je to veľmi lineárne. Je cítiť, že sa veľká časť hlási práve tá rekuperácia, až potom nastupuje taký ten reálny brzdný účinok. A to je nakoniec len dobre, lebo teda ušetrí ti to samozrejme brzdy pri viac takýchto brzdeniach. A teraz mi to išlo popredku von, zvláštne. Kaž, tuto prehodíme párkrát hmotnosť ešte. To je taký šmiklavý ten asfalt, nebudem úplne riskovať. No, pekne to akože jazdí. Na to, že je to 5-kový bavorák, ktorý má dĺžku niekedy 7-čkového bavoráku, tak naozaj ako tá jazdná dynamika je tu viac než príjemná. Už teraz sa neviem dočkať na to, keď BMW príde, alebo teda BMW M príde s ich prvým performance elektromobilom, ktorý teda bude mať od počiatku aj podvozok, všetko nastavené teda na to, že bude to športové auto, lebo toto je vyslovene limuzína, do ktorej dali 600 koní, dali do toho možno nejaké lepšie brzdy oproti tomu štandardu, ale teda stále sa bavíme o úplne bežnej Rade 5. Ale dobre, ako príjemné prekvapenie, taká príjemná jazda, že naozaj cítiť nízke ťažisko, cítiť dobré rozloženie hmotnosti a veľmi pekné dávkovanie výkonu. Poďme sa spolu pozrieť na svetlá novej Rady 5, ktoré sú v tomto prípade Full LED Matrix. A nová Rada 5 prišla už o relatívne známú laserovú technológiu, čiže momentálne čo tu nájdeme sú len ako keby klasické Matrixy so funkciou Selective High Beam, čo je teda to, čo práve teraz vidíš. Je to ako keby bežné vyrezávanie LED segmentami a žiaľ, o tomto som sa absolútne nedočítal, BMW o tom nikde nepíše, nedočítal som sa ani od výrobcu svetiel, že koľko práve tieto svetlá v i5, respektíve v Rade 5 všeobecne obsahujú tých diód. To vyrezávanie relatívne by som povedal jemné, nevidím ako keby nejaké prerušovanie alebo podobne. Možno trošku by som prijal, ako keby ten pás vyrezania bol medzi autami trošičku uši. Ak si všimneš, tak necháva ako keby dosť veľký priestor aj okolo auta po krajnici voľný. Čiže akože čo sa týka svetiel, povedal by som, že taký asi skôr priemer, že určite sú na trhu momentálne aj lepšie a premakanejšie svetlá ako tie, čo má Rada 5. Takže poďme hľadať iné benefity a pozitíva. V čom však BMW kompenzuje také, by som povedal, že priemerné hlavné svetlá, je jednoznačne svetelný podpis toho auta. A nie len v noci, ale aj cez deň, keďže táto fičúrka, ktorá sa nazýva Iconic Glow, svieti aj cez deň. A teda, keď už ubrali trošku na estetike ich vlastných svetiel, čo sa teda tiež mnohým fanúšikom nepáči, že už sú tu není tie typické Angel Eyes, ale sú tu len nejaké dve čiarky,
A ja sa akože na druhú stranu BMWčku ani nečudujem, lebo ich dizajn začalo vykradať veľké množstvo značiek a môžem povedať len zo pár, napríklad Octavia posledná má Angel Eyes, a Tiguan má Angel Eyes, faceliftovaná Kuga teraz, čo prichádza, má Angel Eyes, čiže ani sa nečudujem, že teda prechádzajú na niečo nové, ale teda svetelný dizajn toho auta je naozaj niečo, čo ho jednoznačne predáva. Keď sa pozrieš na tie detaily práve tej prednej masky, to je ako keby taký ten ich typický prvok, práve tie ladvinky, ktoré teda v tomto prípade tejto peťky sú podľa mňa veľmi foremné a pekné, čiže vôbec sa tu nedie niečo také, že by boli enormné cez celé auto, ako má generácia 7, alebo teda rada 7, čiže toto vyzerá naozaj k svetu a veľmi pekne. Ak sme pri tom svetelnom podpise, tak jednoznačne aj zozadu je veľmi jasne zreteľné, že je to teda BMW. A tieto ich typické vodorovné dve čiary, ktoré používajú už roky rokúce a začalo to niekedy na E90 trojkovom Bavoráku a pokračuje to, tiahne sa to, možno s pár prestávkami to používajú vlastne až dodnes. A čo sa mi veľmi páči na tých smerovkách, alebo teda na svetlách, sú ich smerovky. Ja ti teraz demonštrujem, ako vyzerá zapnutá smerovka vpredu aj vzadu. Pozrieme sa na panel. Zapneme si výstražné a teda môžeš si už všimnúť, že teda začalo blikať aj ambientné podsvietenie vo vnútri, čo je teda fajn, pekná fičurka. Ono po chvíľočke zhasne, alebo teda prestane blikať. No a keď sa pozrieš na tie zadné smerovky, tak sú klasické. Nie je to žiadny vymýšľanec, nie je to žiadna dynamická ledka, že by blikala z jednej strany na druhú a neviem, aké divadlo robila. Že naozaj z tohto pohľadu, keď takto vidíš, tak proste vidíš päťkový Bavorák. Že ani nemusíš vidieť celé auto, vieš, že to proste je päťkový Bavorák. Čiže v tomto naozaj kvitujem BMW, že spravili kus dobrej roboty. A vpredu tie smerovky majú taký postupný nábeh. Nie sú dynamické, ale tak sa ako keby rozžerávajú. Som myslel nové slovo ako Andrej Danko. Čiže nie je to úplne klasická dynamická smerovka, že by teda zapínal sa jeden segment po druhom, ale vyslovene tak pekne naozaj esteticky blikajú. A teda v interiéri potom sa odohráva takéto najväčšie divadlo, kde posledné roky, alebo teda doteraz, bolo BMW možno také trošku zaostalejšie za tými ostatnými značkami, kde Mercedes robil brutálne ambientné podsvietenie už 6-7 rokov dozadu, kedy začali podsvieťovať ich výduchy, tak teraz BMW ich absolútne zosadilo strón a spravilo také ambientné podsvietenie, aké nemá snad nikto. A neplatí to len vpredu, ale aj vzadu, kde sa naozaj s tým vyhrali. A teda sú tu podsvietené aj priestory na madlo, je tu podsvietenie reproduktor, ktorý ale však neviem prečo teraz nesvieti. Aha, viem, lebo nie je zapnutý audiosystém. A ešte tu máme aj takýto malý pekný detail na sedadle, jednom aj druhom, teda že je tam aj podsvietenie vzadu, čiže nie len vpredu. Pekná ovládanie trojzónovej alebo teda štvorzónovej automatickej klimatizácie, takisto dotykovým displejom a teda poďme sa pozrieť na to divadlo a na tú show vpredu. Krásne sú tie lišty. Naozaj akože toto je umenie. Toto je kus dobrej roboty a teda veľmi ich za to chválim. No, veľmi potichu som zapol audio, aby nám to nedalo copyright strike, ale vpredu máme aj podsvietené kryty Bowers & Wilkins a keď sa pozrieme v zadnej časti, tak takisto vidíš, že reprák je podsvietený a vyzerá to brutálne. Milujem tieto prémiové audio systémy, hlavne teda aj pre túto vec, čiže fakt krásne. Toto, čo vidíš, je v súčasnosti moje individualizované ambientné podsvietenie a teda vieš si ho nastaviť tým, že prepneš My Modes a zobrazí sa ti na displeji niekoľko rôznych jazdných režimov. A ono nie sú to už ako keby jazdné režimy, tie najdôležitejšie, alebo keď tie, čo sú jazdné, sú tieto prvé tri, čiže Personal, Sport a Efficient. Pekné na tom je však to, že každý jeden ten režim zmení aj farbu ambientného podsvietenia a spraví ti takéto pekné divadlo, napríklad v prípade režimu Sport. Vidíš, ako pekne ide modrá farba a celá vlastne táto pravá strana je modro podsvietená. To platí aj o zadnej časti. Pozri. Aj tu máme teda modré podsvietenie, ale keď sa už pozrieš na druhú stranu, tak tu už nájdeš červené. Čiže je to ako keby taká malá fičúrka, ktorá mňa osobne veľmi teší. Taká drobnosť, ktorá naozaj
poteší človeka. Teraz pozerám, že vzadu je celá modrá farba, čiže ako keby toto je taký, že také horúce kreslo. To tak spravilo BMW, že všetko vlastne pri vodičovi je červené, aby sa cítil v takom, ja neviem, na teplom mieste, alebo neviem si to vysvetliť, ale teda ostatné miesta sú vždy modré. No keď si pozrieme iné jazdné režimy, alebo teda tie, ani nie jazdné režimy, ale módy vozidla, tak Efficient takisto zmení farbu na takúto peknú tyrkysovú a tiež je ako keby dvojfarebná. Vidíš, že napríklad tu je prestup tej farby z modrej do takej tyrkysovej na dverách, čiže toto vyzerá tiež veľmi pekne a samozrejme k tomu prislúcha aj teda grafika tohto displeju, infotainmentu a teda aj zmenené budíky. A ďalej tu potom máme režim, tak to si tu dáme expresiu. Ten zaujímavosť je tá, že nám stiahne zadnú roletku dole, nechá otvorenú aj strechu a máme tu takéto dvojfarebné podsvietenie, čiže tiež veľmi pekné a v režime relax tam zase naopak zatiahne nám roletku, ale ja ju hneď ťuknem naspäť, aby mi to nezaťahovalo a zmení sa ambientné podsvietenie vyslovene na také jemné, príjemné, aby to teda tak nerušilo človeka. Vidíš, že teraz tu napríklad máme grafiku nočnej oblohy, aby to navodilo takú kľudnú atmosféru. Pri tomto by sa dalo možno aj zaspať za jazdy. No a posledné tu máme Digital Art, kde teda je nejaké umelecké dielo, v tomto prípade Quantum Garden, digitálne umelecké dielo od umelkyne Xiao Fei. A to už bolo aj v predchádzajúcich modeloch BMW, aj teda v X1 som už takéto niečo videl, s tým teda, že v tomto prípade tu máme všetko fialové a teda zmenila sa nám takisto aj grafika digitálneho kokpitu, takže je to takto, to na seba nadväzuje. Ale teda naozaj pekné. Ja si to vrátim naspäť na môj personal režim a tuto by som možno podotkol jednu takú vec. Ambientné podsvietenie sa dá veľmi ľahko zmeniť a to týmto tlačítkom hore. Keď na neho ťukneš, tak sa ti otvoria nastavenia, kde si teda vieš napríklad zvoliť nastavenie ambientného osvetlenia a tu máme potom výber farieb. Trošku ma mrzí jedna vec, že aj napriek tomu, že proste tých farieb je tu brutálne množstvo, naozaj pozri sa, že čo všetko si tu vieš navoliť, tak nevieš si ako keby navoliť to, čo ti vie navoliť auto. To znamená, že nevieš mať túto stranu len, ja neviem, fialovú, túto červenú, vieš, že nakombinovať si trošku tej farby. Verím tomu, že by sa našlo určite veľa majiteľov, ktorí by si chceli práve spraviť svoju nejakú vlastnú kombináciu. Pekná takáto, že citrónová, či nie citrínová? Citrónová. Ale keď sa pozrieš na názvy tých farieb, tak toto nerobil ani náhodou muž. Toto je všetko ženská robota. Jak by muž poznal vôbec farbu, že perlová, oceánová, indigová, levandulová, flamingová, papájová, koralová, proste pre mňa toto je oranžová, toto je rúžová, toto je taká nejde medzi, broskyňová, ja by som túto nazval, že broskyňová, a fialová, modrá, bledučko modrá, že chápeš, proste aké pomenovania. Ale tak dobre, no vyhrali sa s tým, je to pekné a naozaj chválim, mne osobne sa najviac páčia práve tie do fialova, do rúžova. Ten interiér potom dýcha takým prémiovejším dojmom. Čo si ty o tom myslíš? Aká je tvoja obľúbená farba? Daj dole do komentára, nech viem, že či som ja jedine takýto Práve si teda mal možnosť vidieť test úplne novej i5 M60. Ako som spomenul aj pri jazde, toto auto nie je úplne plnokrvným M-kom. Má výkon, má aj celkom agilné vlastnosti jazdné a vďaka aj povedzme tej natáčacej zadnej náprave, vďaka perfektnému rozloženiu hmotnosti 50/50, ale na tak plnokrvné M-ko aj po tej jazdnej stránke si ešte budeme musieť nejaký čas počkať. Na teraz je však i5 M60 vrcholom ponuky elektrických BMWčiek a teda 600 koní je úžasný parameter, ktorý naozaj navodí ten wow efekt toho zrýchlenia a v prípade toho launch controlu naozaj takým tým traslavým pohybom a vyslovene pocitu, ako keby ste sedeli v lietadle. A mne osobne sa i5 veľmi páči a poviem však pravdu, že teším sa, keď si budem môcť v prípade 5-kové rádio testovať aj ako keby také tie konvenčné motorizácie, či už 520D alebo 520 či 530i. A časom by mala teda do ponuky Rady 5 prísť aj teda už známy 6-valec radový v dízli. Uvidíme teda, že či sa tam dočkáme aj práve benzínu, ktorý je momentálne dostupný len na americký trh. Potom samozrejme v Európe nájdeme
aj dostupné verzie 550e či 530e. A 550e má v tomto prípade nejakých 490 koní, čiže je to tiež taký celkom slušný závodiak, teda ako by som to nazval. Takže toto je i5 M60 a vidíš nás na kanáli Medziplyn a verím teda, že sa ti tento videotest alebo teda videonáhľad páčil a ak ti nestačili informácie v ňom obsiahnuté, tak v dole v popise už nájdeš teda v súčasnosti článok na toto auto aj s fotkami a teda s detailnejším popisom a vidíme sa teda na budúce. Ahoj, čau.